Čaute, som Logec. Chcel by som vlastne... Čaute, ja som Nie. Čaute, ja som Leo.sk. No. Čaute, ja som Leo.sk. Toto je moje ďalšie video. Tento vlog bude len tak pre nič za nič. Počkajte, strihnem. Počkajte. Takže tu máme hostia. A zase som urobil strih. A zase asi bude strih asi. A co? Tak a náš host sa nechce ukázať. Skôr ty si host. No ako keby ja. Či ty. Ale akože v tomto mojom videu, takže nezabudnite dať like, subscribe a vlastne nie. Nezabudnite dať subscribe, like, smajlíkov a komentáre. Tak. Blup.